Ahojte, takže my sa dnes nachádzame na starom cintoríne v Brezne. Tu takto z neho krásne vidíme mesto. Zase máme krásnych nejakých 35 stupňov. Tu vidíme takúto krásnu zaujímavú hrobku s anielom. No ale my si ideme porozprávať o tejto veľkej hrobke rodiny Lehockých. Tuto ju krásne môžeme vidieť, ona večer býva osvietená, je už zrekonštruovaná. Čiže takto krásne vyzerá. Z nej je vlastne výhľad na celé Brezno. No a túto hrobku, tak to je posledné miesto odpočinku rodiny Lehockých. A je to zemianská rodina, ktorá je pôvodom z Liptova, z Kráľovej Lehoty. A ako vidíme, tak je to taký monument tohto cintorína a vidíme ju v podstate už tu hneď zo všetkých týchto brán, ako sa prichádza. Túto hrobku dal postaviť Egid Lehocký a bola postavená okolo roku 1860. Tento Egid bol nielen statkár, ale on bol aj poslanec uhorského parlamentu v Budapešti a vlastne vystupoval tam za volebný obvod Brezno. A potom neskôr bol aj predseda správnej rady výchovného ústavu a to bol sirotinec arcivojvodkyne Gizely, ktorý sa nachádzal na hrade v slovenskej Ľubči a za svojho pôsobenia ho dal aj celkom pekne zreštaurovať. No o tomto Egidovi bolo známe, že sa v parlamente moc nečiní, nerozpráva tam, nezapája sa do tej politiky tak, ako by sa mal, keď bol zvolený za poslanca a že keď už aj niečo spraví, tak je to v podstate proti Slovensku a oni ho aj tak posmešne nazývali, nakoľko však bol zo srdca Slovenska z Liptova, ako sme si povedali z tej Kráľovej Lehoty, tak oni ho posmešne nazývali Maďaro barónom. A dokonca jeden čas, keď znova kandidoval do uhorského parlamentu, tak vychádzali v novinách aj také titulky, že ho prosia, nech už nekandiduje, lebo ak tam bude sedieť ďalšie 3 roky, tak o ňom je. No, takže tak sa proste v tej dobe o ňom hovorievalo. Ľudia ho proste moc nemali radi, môžeme to tak povedať. V podstate ako dneska našich politikov asi. No, ale zase nejaké zásluhy mu musíme uznať a to je napríklad vybudovanie železnice z Banskej Bystrice do Podbrezovej. Tá hrobka bola postavená v takom klasickom rohu. A je to, ako vidíte, je to jednopodlažná stavba, ten pôdorys má zhruba štvorcový a na všetkých týchto 4 stranách, hej, tu ich vidíme, tie portiky. To sú tieto výklenky a na tom vstupnom výklenku sa nachádza aj erb tejto rodiny. A vo vnútri hrobky sú na 3 stranách nad sebou vybudované tzv. Lokulusy a to sú vlastne tie výklenky v stene na uloženie truhiel. No a nad vchodom do hrobky je rodový erb. Ten si ukážeme. Vidíme ho pekne tu. Takže tu sa nachádza a potom je tam tento nápis Kirali Lehotaj, Lehocký čalát. Takže tento nápis je už kompletne zrekonštruovaný. Prevedenie tohto rodového erbu, ktorý tu môžeme teraz vidieť, tak napovedá podľa toho, ako vyzerá, že ho mohol zhotoviť taký známy sochár. U nás ani nebol moc známy, oni si ho tak hlavne považovali Rakúšani a Češi, ale potom po jeho smrti sa mu dostalo tak uznania už aj na Slovensku. Volal sa Alojz Štrobl a ešte dodám, že on bol veľký obľúbenec nášho pána císara Františka Jozefa I. a on ho ešte tak prezýval tak priateľsky, že mein Strobelino. No a s týmto Alojzom, s týmto sochárom sa osobne poznal aj tento Egid a potom aj profesor Julius Lehocký, ktorý je tiež pochovaný v tejto hrobke. No a do tejto hrobky my sa tu môžeme ísť pozrieť po schodíkoch. Takže tu keď nahliadneme, vidíme, že sú tu takto tie staré náhrobky. Tu vidíme zase ten krásny výhľad na Brezno. No a povieme si, že do tejto hrobky pochovali Egitovho otca. To bol advokát Alexander, potom tam pochovali matku Žofiu, jej švagrinu, manželku Otíliu a nakoniec aj sestru Hermínu.
A v roku 1894 bolo do hrobky uložené aj telo samotného Egida. My zhruba takú informačnú tabulu a celkom pekne popísanú nájdeme aj tu. A môžeme teda povedať, že bok po boku tam vlastne odpočíva spolu s profesorom tej Banskoštiavnickej Banskej akadémie a potom aj kráľovským vládnym banským radcom Juliusom Lehockým, tento náš Egid. No a potom úplne už medzi poslednými boli do hrobky uložení aj dvaja profesorovi synovia a oni zomreli v detskom veku. Keďže táto hrobka je taký monument tohto starého cintorína, tak na základe rozhodnutia Ministerstva kultúry a na podnet mesta, tu musím povedať, že mesto sa veľmi intervenovalo o zápis tejto hrobky, aby sa stala národnou kultúrnou pamiatkou a teraz toho času je zapísaná v ústrednom zozname pamiatkového fondu. Ona dlhé roky chátrala a bola v úplne kritickom stave, ale ako vidíte je krásne zrekonštruovaná a táto rekonštrukcia prebiehala v rokoch 2018 až 2021. A rekonštruovalo ju mesto, v podstate aj s pomocou eurofondov, ale takto nádherne ju obnovili. Ako sme si už povedali, sú tu aj svetla, takýto portál a je vysvietená a v podstate zo širokého okolia, keďže tento cintorín je tak na kopci, tak z celého tohto okolia ju môžeme vidieť. Takže toto by sme si povedali o tejto najväčšej stavbe, tejto hrobke rodiny Lehockých. A teraz si ideme rozprávať už také trošku iné príbehy a presunieme sa do inej hrobky zase.